Ahojte, tu je náš týždenný audio newsletter Slovak Center. Prehľad toho najzaujímavejšieho, čo sa udialo v našich komunitách za posledný týždeň. Ja som Andrea a poďme rovno na to. Tento týždeň sa niesol v znamení dvoch vecí. Kultúry, ktorá prekračuje hranice, a tradícií, ktoré držia komunitu pokope aj po sviatkoch. Začneme v Bratislave, kde sa v Národnom osvetovom centre konala dolnozemská knižná žatva. Pod jednou strechou sa stretli Slováci z Maďarska, Srbska a Rumunska a predstavili nové aj staršie knihy a časopisy. Z Rumunska zaznela aj pripomienka 80-ročnej histórie Slovenskej strednej školy v Nadlaku v podobe ilustrovanej pamätnice 1945-2025. Peknou bodkou bola aj krstná chvíľa básnickej zbierky, ktorú symbolicky poliali pravou dolnozemskou marhuľovicou. A čo je dôležité, podľa organizátorov prišlo viac ako 100 návštevníkov, čo je presne ten signál, že literatúra z Dolnej Zeme má publikum a potrebuje svoj priestor. A teraz späť do Nadlaku, k Vianociam. V texte Krajania o sebe sme sa pozreli na to, ako sa dnes prežíva sviatočné obdobie. Doma v rodinách, ale aj spolu v meste. Objavili sa svetelné výzdoby, adventný veniec, fontány v centrálnom parku a tiež tradície v kostoloch. Napríklad program Vianoce pre naše deti, kde vystupujú žiaci slovenskej sekcie a spevokory. Nechýbali ani betlehemy, ktoré pripravujú budúci konfirmanti, a samozrejme vianočné trhy s domácimi koláčmi a tým nadlackým rejtešom, ktorý je doslova malý rituál trpezlivosti. A zaujímavý moment na záver, mladí, ktorí chodia koledovať po uliciach a aj stará obyčaj, ktorú mladé rodiny opäť oživili, zaspievať tichú noc pod oknami slovenských rodákov. Keď už hovoríme o tom, ako komunita drží spolu, január v Nadlaku pokračuje aj po sviatkoch. V rubrike Krajania o sebe priniesli sme dve udalosti. Silvestrovský večierok seniorov a kostolnícky bál. Silvestrovský večierok pre dôchodcov sa tento rok konal 10. januára a stretli sa na ňom nielen miestni seniori, ale aj hostia z Iratošu. A kostolnícky bál, to je tradícia, ktorá začala v roku 2015. Stretnutie bývalých a novozvolených kostolníkov evanjelického zboru vždy po voľbách na 3 krále. Je to pekný príklad toho, ako sa u nás tradícia nielen spomína, ale reálne žije. Bohoslužbou, spoločným stretnutím a potom zábavou s hudbou, spomínajú nadlačania zo zboru. A na záver niečo z kategórie Budúcnosť slovenčiny. V rubrike Na slovíčko sme priniesli rozhovor s učiteľom Jurajom Cigáňom, ktorý v rumunskom Bihore a v Orádei pôsobí už 16 rokov. Rozprával o tom, ako sa dajú grafické komiksy využiť ako pedagogický materiál a ako vznikol jeho projekt Hovoríme po slovensky. Pointa je jednoduchá. Deti sa učia slová a významy v kontexte cez obrázky, príbeh a vizuálnu príťažlivosť. Projekt mal kedysi aj audio, ktoré dnes chýba, no stránka stále funguje a má stovky pozretí týždenne. A to je možno tá najlepšia správa, že dobrý nápad si nájde cestu k ľuďom, aj keď sa technológie po ceste menia. A ak sa audio do projektu vráti, môže to byť obrovská pomoc, hlavne pre menšie deti, ktoré ešte nečítajú plynule. Toto bol náš týždenný prehľad CIN. Ak sa vám tento formát páči, sledujte nás, zdieľajte a dajte vedieť, ktoré témy chcete na budúce počuť viac do hĺbky. Ďakujem, že ste s nami a želám vám pokojný týždeň. Dovidenia.